Vážení televízni diváci, dnes ráno obletela Slovenskom správa o úmrtí kardinála Jozefa Tomka. Vítam vás v štúdiu Špeciál, kde sa spolu s našimi hostiami budeme rozprávať o tomto veľkom Slovákovi, ktorý znamenal veľa nielen pre našu krajinu, ale doslova pre celý svet. Ako prvého hostia vítam v štúdiu monsignora Stanislava Zvolenského, bratislavského arcibiskupa metropolitu a zároveň predsedu konferencie biskupov Slovenska. Vítajte. Ďakujem. Želám všetkým požehnaný večer. Ďakujem pekne. Kardinál Tomko sa dožil krásnych 98 rokov života. Napriek tomu dnešné ráno nás všetkých prekvapilo, aké boli vaše pocity alebo čo ste prežívali, keď ste sa dopočuli o tejto správe. Kto bol pre vás kardinál Tomko? Tak pre mňa oznam o úmrtí pána kardinála znamenal uvedomenie si, že už to prišlo. Posledné týždne sme mali informácie o jeho zhoršenom zdravotnom stave, aj o tom, že tá nádej na zlepšenie sa zmenšovala. A teda vlastne dnes ráno som si uvedomil, áno, pán ho povolal, vydýchol posledný krát tu na zemi. A ako sa to tak naozaj správne a aj vo viere užitočne povie, odovzdal svojho ducha pánovi. Lebo chceme aj v tomto nasledovať pána Ježiša. Takže iste aj pán kardinál Tomko bol muž, ktorý nasledoval Ježiša. Môžeme tak naozaj správne o ňom povedať, že odovzdal svojho ducha pánovi. Už pre mňa bol a zostáva a zostane veľkým kňazom, biskupom, kardinálom, človekom, svedkom viery. Čiže tých rozmerov je veľa. Áno, zaiste. Až možno nasledujúce roky ukážu, aký veľký bol kardinál Tomko, lebo práve teraz nastáva chvíľa, kedy po jeho smrti môžeme akoby tak rekapitulovať celý jeho život, naozaj v takej celistvosti. Poďme ale pekne po poriadku. My vieme, že keď ste boli ešte mladý kňaz a boli ste na postgraduálnych štúdiách, najprv v Innsbrucku a potom v Ríme, mali ste možnosť sa častejšie stretávať s otcom kardinálom práve ešte v čase, keď bol prefektom kongregácie pre evangelizáciu národov. Aké boli vaše dojmy alebo aké sú spomienky práve z tohto obdobia? Mal som príležitosť stretávať sa s pánom kardinálom Tomkom v rokoch od roku 1991 do roku 1998. Spomínam to presne kvôli tomu, že chcem povedať, že to boli roky, kedy v podstate bol na veľmi významnom mieste, bol prefektom kongregácie pre evangelizáciu národov. Stretnutia s ním boli príležitostné, lebo bol veľmi vyťažený človek. On samozrejme, tak ako to aj opísal vo svojej knihe Na misijných cestách, veľmi veľa cestoval a zároveň bol aj, samozrejme, mal veľa povinností, ale zvykol chodievať do terajšieho pápežského kolégia svätých Cyrila a Metoda. Zvykol chodievať v nedeľu na obed. A to bola vždy taká príležitosť, že pri obede aj povedal nejaké povzbudenie, nejakú skúsenosť. Prípadne po obede, keď bola príležitosť na takú prechádzku, on sa rád po obede chvíľku prechádzal po dvore kolégia, tak tam bola príležitosť sa s ním porozprávať. Ale zostáva mi v pamäti predovšetkým to uvedomenie si toho, čo po rokoch sa mi tak vrilo do pamäti, že on rozprával s takou pokorou a samozrejmosťou o svojich misijných cestách, ako my možno niekedy hovoríme, že ideme navštíviť susedov. Že naozaj, že a z jeho úst znelo tak, akoby všetko akoby také jednoduché, normálne, každodenné. A v podstate išlo o veľké cesty, ktoré boli namáhavé pre svoju dĺžku, pre vzdialenosť, pre zmenu časového pásma, klimatických podmienok, kultúrnych podmienok. Mohli by sme povedať, že aj také zaujímavosti, že keď nám rozprával z tých ciest, sme si uvedomili, že tie cesty znamenali aj námahu, vypätie fyzické, ale aj duchovné. Ale on o tom rozprával s pokojom, s radosťou, s ochotou slúžiť cirkvi a
Takže zostalo mi to ako čosi, že čo naozaj budeme vedieť, možno doceniť, keď budeme viacej nad tým akoby rozmýšľať, že bol veľký misionár. Že bol akoby taký principiálne bol misijný človek. Možno ešte by sme to tak, ešte jednoduchšie by som si to dovolil povedať, že bol človek, ktorý chodil a vždy, keď niekde prišiel k nejakému človeku, zároveň mal aj v sebe ten misijný rozmer, že dotkol sa ho ako človeka svojou láskavosťou, ale aj svedectvom o Bohu. A myslíte si, otec arcibiskup, že v tejto jeho funkcii misionára cirkvi, takého hlavného misionára cirkvi, mohol aj nejakým spôsobom osobitne včleniť do tejto úlohy aj tú svoju slovenskú, svoj slovenský pôvod a svoj charakter. Akým spôsobom mohlo práve táto jeho črta, to, že bol Slovák, ovplyvniť celé misie cirkvi na svete? Toto je veľmi zaujímavá otázka, musím povedať, že aj taká asi komplexná, neodvažujem sa odpovedať na ňu s takou istotou, že budem vedieť odpovedať na všetky rozmery, ktoré táto otázka v sebe skrýva, ale mám takú ako ideu, alebo takú myšlienku teraz v tejto chvíli, že pán kardinál, on vždy, keď som ho počúval rozprávať, vyjadril aj taký veľký vzťah k Slovákom, ktorí boli v Spojených štátoch amerických alebo v Kanade. A ja som si uvedomil on tým, že pochádzal z Udavského, z východného Slovenska. A východné Slovensko je, myslím, že dodnes, ako ľudia vedia, že odtiaľ veľa ľudí odišlo za prácou v tých časoch krízy, teda v minulom storočí samozrejme, a odišli za prácou, odchádzajú aj teraz, ale v tých časoch teda mladých pána kardinála Tomka. Zdá sa mi, že on akoby veľký zmysel pre ľudí, ktorí odchádzajú do cudziny a ktorí si hľadajú svoje miesto v cudzine, akoby taký zmysel pre cudzinu nadobudol, zároveň byť pomocníkom tých, ktorí žijú niekde v iných krajinách. Možno začalo to tým, že pomocníkom pre Slovákov, ktorí žijú v iných krajinách, ale potom myslím, že to mohlo rozvinúť do takého, že chcel pomáhať tým, ktorí sú v iných krajinách. Lebo spájam si to so skúsenosťou, ktorú som mal potom, už keď bol vlastne ako emeritným prefektom, keď už nebol na kongregácii prefektom, mal iné poverenia Svätým Otcom, ale keď ja som mal možnosť byť na biskupských synodách, pamätám si ho ako veľmi rád, už aj keď povedzme nebol vyložený na biskupskej synode prítomný ako člen biskupskej synody, ale prichádzal veľmi rád cez prestávky, lebo mal nesmierne veľa známych biskupov. V podstate on a milovali ho, musím povedať, že bez preháňania, predovšetkým teda biskupy z afrických krajín, keď ho zbadali, s veľkou radosťou sa s ním zdravili, vítali ho, tak spomínali, lebo on aj tým, že bol teda prefektom a veľmi dlhé obdobie, mnohých týchto biskupov aj sám svetil, alebo teda poznal, navštívili ich diecézy. A to je niečo, čo ťažko si my aj vieme predstaviť. Môžeme to len takto nakratúčko akoby skonštatovať a obdivovať, ale aj toto je jeden z takých rozmerov, čo mi zostal myslím, v pamäti. Že otec kardinál vyše 60 biskupov bol ako hlavným svetiteľom mnohých práve, ako hovoríte, samozrejme aj na tých misiách mnohých biskupov, ale zároveň medzi ne patrili aj mnohí slovenskí biskupy a to bola práve možno tá fáza, kedy už sa mohol vrátiť po období emigrácie, kedy samozrejme počas totality nebolo mu umožnené prísť na Slovensko a potom už keď konečne aj Slovensko sa nadýchlo v slobode, tak pán kardinál venoval skutočne veľa aj času, musíme povedať, napriek jeho vyťaženosti a napriek jeho takému celosvetovému rozhľadu, venoval veľa času aj takej vnútornej pasie, by som povedal, pre Slovensko. Aké boli z tohto pohľadu vaše spomienky na otca kardinála, na jeho vzťah k Slovensku? Tak on miloval, alebo možno by som si dovolil aj povedať, že keďže v Bohu všetci žijú, že snáď by sa dovolím si povedať, že aj miluje Slovensko.
aj keď zomrel, ale teda z hľadiska jeho pozemského života sme vedeli, že miluje Slovensko, miluje túto krajinu a jej obyvateľov. Možno teda všetkých by sme povedali, že nielen Slovákov, ale aj tie, teda to, čo tých našich bratov a sestry, ktorí povedzme hovoria doma inou rečou ako slovenčinou. Lebo mal práve veľký zmysel. Pre neho bolo dôležité, že niekto je človek, že niekto je kresťan. Ale zároveň miloval aj to miesto, odkiaľ pochádzal. Takže on mal veľmi hlboký vzťah a tiež znova, ako mi prichádza na mysel to, ako teraz, keď sme boli na ďakovnej púti v apríli. A on tam bol s nami v aule Pavla VI. Aj keď na kratúčko, ale skvelým spôsobom sa prihovoril a ľudia na ňo teda reagovali, prejavili mu veľkú lásku, ale aj z neho žiarila taká dobrota a prajnosť, čo ľudia vycítili, ktorí tam boli prítomní. Takže... Ak dovolíte, otec arcibiskup, práve tu mám vybraný taký krátky citát z toho, čo povedal, pretože hovoril, že zakončiť by som chcel s prosbou, aby sme nezabúdali na modlitbu, povedal na tej audiencii. Takú jednoduchú vec, ale dôležitú, na modlitbu. Hlavne na to je povolaný Boží ľud. Kláňať sa, modliť sa, kráčať, putovať, konať pokánie a pri tom všetkom cítiť pokoj a radosť, ktorú nám dáva Pán. Modlíme sa aj za seba navzájom. Ja si vás nosím v srdci. To boli vlastne posledné slová, ktoré tak verejne vyriekol pred Slovákmi, ktorých tak miloval. Môže to byť aj toto istým takým súčasť takého duchovného závetu. V plnej miere. V plnej miere. Môžeme povedať, že zanechal nám. Isté, že v tej chvíli sme to sa neodvážili označiť ako duchovný závet, duchovný testament. Ale dnes to môžeme celkom odôvodnene a primerane nazvať, že vďaka Bohu, že mohol tam vtedy byť s nami, že nám mohol tieto slová povedať. A že nám zanechal také krásne, hlboké myšlienky a také svedectvo toho človeka, ktorý istým spôsobom už aj vekom uvedomuje si, že áno, som v nejakom bode svojho života pozemského a že blížim sa akoby k odchodu z pozemského života, ale krásne hovorí o tom, že prežívajme Božiu blízkosť v modlitbe. Pokiaľ vieme, otec kardinál, respektíve jeho telesné pozostatky sa vrátia na Slovensko. Príde sem, bude privezený. Máte nejaké aktuálne informácie pre našich divákov o tom, kde by sa prípadne mohli s ním rozlúčiť? Môžeme využiť túto príležitosť aj na to, aby sme akoby ďalšie informácie podali, lebo zdá sa, že sa aj z prajnosti vlády Slovenskej republiky podarí vládnym špeciálom priniesť telesné pozostatky otca kardinála už vo štvrtok po rozlúčke, ktorá sa uskutoční v Ríme. By bolo teda možné priviesť aj telesné pozostatky otca kardinála na Slovensko a v piatok a v sobotu vždy predpoludním bude možné úctiť si ho, modliť sa za neho v katedrále svätého Martina v Bratislave. Predpoludním, v predpoludňajších hodinách bude to vždy završené svätou omšou o 12. hodine. To bude v piatok a v sobotu. Potom následne v sobotu popoludní a tak alebo na večer bude otec kardinál jeho telesné pozostatky prevezené do Košíc, kde zasa bude tiež vytvorená príležitosť na to, aby ľudia si ho úctili, aby sa pri ňom modlili, aby ešte, tak poviem, si zaspomínali a prežívali aj to duchovné spojenie, ako keď sa modlíme veriaci ľudia za zomrelých, čo vlastne potom aj vyvrcholí veľkou modlitbou spoločnou pri pohrebných obradoch, ktoré budú potom v útorok. Na budúci týždeň. Áno. A bude pochovaný práve v dome svätej Alžbety. V Košiciach. Áno. Ďakujem vám veľmi pekne, otec arcibiskup, za váš čas, že ste prišli medzi nás a podelili sa o svoje skúsenosti a postrehy k osobe kardinála Jozefa Tomka. My si teraz pozrieme krátky medailón o zosnulom Jozefovi, kardinálovi Tomkovi a po ňom privítame ďalšieho hostia dnešného štúdia špeciál.
Kardinál Jozef Tomko bol významným cirkevným hodnostárom, evangelizátorom, náboženským spisovateľom a napriek tomu, že väčšinu života prežil za hranicami Slovenska, rodnú krajinu a jej ľud mal vždy hlboko v srdci a usiloval sa o upevnenie jeho viery. Jozef Tomko sa narodil 11. marca 1924 v Udavskom. Po skončení štúdia na gymnáziu v Michalovciach v roku 1943 vstúpil do kňazského seminára, odkiaľ ho biskup Jozef Čársky poslal na štúdia do Ríma. Po roku 1948 sa z politických dôvodov nemohol vrátiť na Slovensko. Vo Večnom meste prijal v marci 1949 kňazskú vysviacku. Pôsobil v pápežskom kolégiu svätého Jána Nepomuckého a venoval sa vyššiemu štúdiu teológie, v rámci ktorého postupne získal 3 doktoráty. V roku 1959 bol signatárom iniciatívy na vybudovanie Slovenského ústavu svätých Cyrila a Metoda v Ríme. Zveľaďovaniu tejto ustanovizne na formáciu kňazského dorastu a strediska náboženského a kultúrneho života Slovákov v Ríme sa venoval aj v ďalších rokoch svojho života. Keď sa v roku 1961 uvoľnilo dôležité miesto v úrade Kongregácie pre náuku viery, voľba padla na Jozefa Tomka. Tak vstúpil do arény riadenia duchovných a administratívnych záležitostí katolíckej cirkvi. Počas druhého Vatikánskeho koncilu pôsobil ako odborný poradca pre vieroučné otázky a na uplatňovaní záverov koncilu v praxi pracoval aj počas svojho pôsobenia vo viacerých vatikánskych dikastériách. Biskupskú vysviacku prijal 15. septembra 1979 priamo z rúk pápeža Jána Pavla II. A stal sa postupne jedným z jeho najbližších spolupracovníkov. 25. mája 1985 bol vymenovaný za kardinála a prijal funkciu prefekta Kongregácie pre evangelizáciu národov. Absolvoval v rámci svojho poslania množstvo ciest po celom svete a vďaka svojmu bezprostrednému prístupu a živému záujmu o ľudí a ich vieru si postupne získal veľkú obľubu. Slovensko počas totality navštívil iba raz, v roku 1968, no o to intenzívnejšie a radšej sa do svojej domoviny vracal pri rôznych príležitostiach po roku 1989. Okrem blízkeho vzťahu k Bohu a človeku, boli pre kardinála Jozefa Tomka veľkou celoživotnou láskou hory, ktoré navštevoval vo chvíľach oddychu. Aj vďaka tomuto zdravému životnému štýlu mohol pracovať a zostať aktívny až do úctyhodne vysokého veku. Osobnosť kardinála Tomka a jeho práca v cirkvi bola významným duchovným prínosom nielen pre slovenský národ, ale aj pre celý kresťanský svet. Vážení diváci, sledujete štúdio špeciál, ktoré je venované kardinálovi Jozefovi Tomkovi, ktorý dnes ráno v Ríme vo veku 98 rokov odišiel do večnosti. V štúdiu vítam monsignora Mariana Gavendu, bývalého hovorcu Konferencie biskupov Slovenska, ale predovšetkým človeka, ktorý mal možnosť mnoho chvíľ stráviť aj v súkromnom živote, v súkromí kardinála Jozefa Tomka, pretože aj ty si bol emigrantom a študentom v Ríme dlhé roky. Hovorili sme už s otcom arcibiskupom v prvej časti tejto relácie o tom, že kardinál Tomko bol predovšetkým známy ako generálny sekretár synody biskupov a potom medzinárodne známy aj a predovšetkým ako prefekt kongregácie pre evangelizáciu národov. Mnohé sa o kardinálovi Tomkovi vie a ešte povie. Skús nám povedať ty, čo možno nevieme. Najskôr za seba sú takí, ktorí poznajú kardinála oveľa viac. Ja som mal len to šťastie, že som tam bol na prelome ešte toho fungovania Ríma, keď bola totalita, trochu, ale naplno, a potom zase aj v tých nových podobách v Ríme a ešte aj do Tredice zo Slovenska, takže sú aj kompetentnejší, ale predsa len taká šťastná zhoda týchto okolností. No, nevieme napríklad, a málo sa na Slovensku hovorí o tom jeho pôsobení jednak na kongregácii pre náuku viery, bývalé sväté oficium, kde prvýkrát v rámci takej určitej obnovy v cirkvi neišlo sa kariérne od tých, jak na vojne slobodných desiatných čatár, ale vysal sa konkurs na veľmi vysoký post
vedúceho doktrinálneho oddelenia, toho najpodstatnejšieho. A on sa prihlásil do konkurzu, neznámy vicerektor z Nepomuceného, ale ten konkurs vyhral. A ocitol sa zrazu veľmi na významnom poste, ani nie tak spoločenské, tam sa vyžadovali veľké teologické vedomosti, rozhľad. A to, je, to hovorí veľa, že ten konkurs vyhral napríklad. A to je výsledok nie šťastia. Ale že on celé tie roky, keď mohol len zháňať potraviny pre seminaristov, čo bola jeho náplň, si spravil 3 doktoráty. Tá usilovnosť. To bolo v tom čase ešte kňazom a to bolo v roku 1966, ak sa nemýlim, práve ten konkurs, kedy vyhral. A vlastne, v 61. konkurs. A cez koncil už tam pracoval a potom už zakladal, to je ďalšia vec, tú Svetovú teologickú komisiu. To som tiež chcel zdôrazniť, pretože to bola taká nová forma, aby cirkev nebola, teológia sa netvorila len na papežských univerzitách v Ríme, ale aby odzrkadlovala tú širokú škálu, tak bol poverený zostaviť túto Svetovú teologickú komisiu, pozvať teológov, vybrať, aby boli zastúpení Latinská Amerika. No a to bola veľká zodpovednosť a teda čo je kuriózne, on to tak so skromnosťou, že ale však áno, áno, ale nepovedal, že nie, že fakticky vtedy pozval do Ríma aj kardinála, alebo teda vtedy arcibiskupa Vojtilu, ešte profesora Ratzingera a uviedol ich medzi vtedajšiu teologickú špičku. No tak to sú tie výhybky, ktoré potichu, ale významne ten bežný výhybka rozhoduje v istom bode o celom chode rýchlika. Tak aj v živote týchto dvoch budúcich pápežov v istom momente som to tak aj povedal, že Boží výhybkár. No a potom ešte je to práca na kongregácii pre biskupov, ktorá sa takmer nespomína. Tam bol podsekretár a to sú práve tí ľudia, cez ktorých ide celá agenda. Lebo už prefekt má iné úlohy a teda už to tak on sumarizuje. A tam získal veľkú skúsenosť naozaj aj s celým tým procesom talent vyberať ľudí, lebo talent musí byť a musí sa cibriť. On si ho tam cibril. A hlavne spoznával svetový episkopát, čo sa mu potom veľakrát zišlo aj na čele synody, aj potom, keď mal teda misie celej cirkvi na starosti. Čas nám uteká, ale nedá mi neopýtať sa, teba, Marian, aký bol kardinál v súkromí? Mal si možnosť ho spoznať aj z tejto stránky? No, mnohí, keď vedia, že som ho poznal aj zo súkromí, chcú same také kuriozitky z takej bežnej, z bežného života, čo je aj sympatické, že aj tie osobnosti, ktoré my vnímame, a hlavne kardinála sme vnímali na tých slávnostiach, samozrejme, ak bol taký vznešený a v tej mitre, bol veľmi jednoduchý, veľmi ľudský, bol elegantný, to ráno do kaplnky v saku, v lesklých topánkach, presnosť, ktorá nebola taká tá vojenská presnosť. U neho ako v hudbe sa spájala aj rytmus, ten je presný, aj určitá melódia, malo to taký pokoj. Napríklad on po večeri už nepracoval len veľmi výnimočne, musím povedať, že ale v práci býval do 8. večer, sa robilo po obede ešte od 4. do 8. A to už bola uvoľnenosť, správy pozrieť, pohovoriť, že taká rodinná atmosféra napríklad. Tak sa nemýlim, ty si bol s ním niekoľkokrát aj na výletoch, možno aj nejaké fotky on máme. On totiž, to som tiež raz aj tak povedal, že kardinál oddychuje pred prácou, nie po práci. Aj. Že nabrať, nie, som unavený a vydýchnuť, ale nabrať silu. No a on chodieval do Dolomitov, do Cortiny d'Ampezzo, kde mal takú veľkú skupinu rodín, trojgeneračnú. A on tam asi 25-30 rokov chodil každý rok, býval na fare, ja tiež, tak aj keď sa tá kniha rodila, aj asi 3-4 leta som tam bol s ním, čo bol obrovský dar, teda vidieť ho aj zblízka, celoživotnú skúsenosť. Len čo by som chcel zdôrazniť, u neho tá vážnosť a tá bezprostrednosť sa zlievala, takisto aj ten bežný život, o ktorom sme hovorili, a veľmi vážne témy, ktoré sa preberali, či už cirkevné, alebo aj teologické. A, že nebolo to, že tu som vážny a tu už je to len také ako oddychovka, ale tam to bolo tak pekne zladené. A plus duchovný život. On naozaj aj v tej kaplnke cez dovolenku tí ľudia prichádzali. On mal tak príjemné tie homílie s nimi. Ja si ich živo spomínam na svätú omšu, ktorú mal na Bílikovej chate. Aj teda s chatármi, s ich malými deťmi. Jak on dokázal tie deti do svätej omše ako taký mladý kaplan, ktorý rozumie deťom spoločné modlitby veriacich, tú katechésku spraviť. Tak to sú črty, ktoré sa nevedia. Rád to hovorím, pretože naozaj my si myslíme, že tí už páni vysoko, ako sa tak ľudovo povie, ako by už nemali kontakt s tým bežným životom. On ho určite mal. Treba povedať, že kardinál Tomko, z toho, teda ako ho spoznávame postupne aj z našich rozhovorov, bol aj veľmi, veľmi pracovitý a mal aj také svoje akoby naučené
zvyky, ktoré ho držali. Hej, istý režim, tak by som to povedal. Je to veľmi zaujímavé, že práve myslím si, že tento režim aj spolu s jeho dobrým zdravím samozrejme aj prispeli k jeho dlhovekosti. No, určite zdravie je dar, aj telesné, aj zdravie je teda mentálne, ale je fakt, že si ho udržiava, že on pravidelne cvičil. A celkové ten rytmus aj práce a odpočinku, že keď bola nedeľa, tak to bolo popoludne, buď išiel do Slovenského ústavu, alebo proste zobral sestričky niekde vedľa pri Rím do nejaké pekné miesto pozrieť, že sa im venovala, nie že oni mi len robia služby. Naozaj ich bral, to boli talianske sestry, teraz tam boli slovenské, že naozaj, aby vytvárali rodinu. No a ten rytmus je veľmi dôležitý, to nehovorím ja, ale on tu hovoril, že vieš, tá asketika v tom seminári bratislavskom, na ktorú sa kladol dôraz, nielen disciplína, asketika ako disciplína aj študína. Asketika, mystika, teraz je to spirituálna teológia. Toto je potrebné. Na to vidím aj, a keď tak on pozerá spätne na život, pozeral, zdôrazňoval tú Božiu niť. Ale tam bola aj tá synergia, že on aj spolupracoval. A nie je, že si vysníva, ja budem kardinál a robí kroky, aby sa ním stal, lebo to sa nedalo ani tušiť. Ale využíval tú príležitosť, ktorá bola. A toto je veľmi dôležité, keď sa hovorí, na Slovensku hľadáme osobnosti. No hľadať je treba, ale musia sa rodiť a vyvíjať. A to bolo. Ja som to tak, prvé jeho dielo bolo, napísal do školského časopisu, čím by som chcel byť. A tam už písal, že tam, kde by som kritérium najviac poslúžil ľuďom. No a všade tá aktivita toho, čo prinášalo, že už ako po vysviacke chodieval kázať cez prázdniny. Že sa učil angličtinu. Vtedy v Taliansku v 50. rokoch angličtinu sa učiť sa zdalo, na čo ti to tu je. No a už keď bolo treba ísť do Ameriky, kto išiel? No Tomko išiel. A takto sa to nabalovalo, tá Božia prozreteľnosť a tá synergia a ja robím, som aktívny, som príčinlivý. A to išlo cez celý život, lebo to boli posty, nie také nejaké čestné, honorárne, ale to boli posty, kde bolo úžasné množstvo práce. On bol pracant. A dodal by som, ešte pracoval s kľudom. To som najviac na ňom obdivoval. Ďakujem veľmi pekne, Marian, za tvoje svedectvo o kardinálovi Tomkovi. Nám sa ešte podarilo tesne pred reláciou spojiť sa s rektorom Slovenského ústavu svätého Cyrila Metoda, s Pavlom Zvarom, ktorý nám nahral taký krátky rozhovor, svedectvo jeho nielen z toho, aký mal vzťah kardinál Tomko k ústavu, ale aj z dnešného dňa. Pán kardinál tento dom často navštevoval v tomto období, a teda myslím v období, keď bol na svojom dôchodku, a každú, temer každú nedeľu alebo každú druhú nedeľu prichádzal do tohto domu, aby sa stretol spolu s našimi kňazmi, aby s nimi rozprával, aby sa informoval, aká je situácia cirkvi na Slovensku, ale aj ako žijú bežní ľudia na Slovensku. Boli to veľmi vzácne chvíle, pretože mohli sme si silne uvedomiť tú váhu jeho osobnosti, rozhodného ducha, múdrosť, skúsenosti životné a tak ďalej. To všetko bolo vždy veľkým povzbudením pre nás. Takže aj to stretnutie dnes, ktoré sa odohralo tak veľmi rýchlo. Ráno som dostal telefonát od sestry Julie, že pán kardinál zosnul. Tak potom som odišiel do centra mesta, aby som reálnym sestrám Satmarkám, ktoré sa starali o jeho domácnosť, pomohol spolu s inými kňazmi pripraviť všetko potrebné na jeho pohreb. Bolo to veľmi emotívne, pretože sme boli priamo pri ňom a predniesli sme modlitby, slavili sme svätú omšu. Takže naozaj v takom uzobrení, ale zároveň aj vo veľkej vďačnosti a naozaj s takým, myslím, že aj vnútorným pokojom, že vykonal, čo mohol pre rozvoj cirkvi, pre rozvoj človeka a že pán aj v tomto okamihu prijal do svojho spoločenstva. Vážení diváci, myslím, že aj slávnostný charakter a taká hĺbka aj tohto svedectva otca rektora nám dotvára naozaj výnimočnosť dnešného dňa.
Chcem sa na záver poďakovať našim hosťom, ktorými boli monsignor Stanislav Zvolenský, bratislavský arcibiskup a predseda konferencie biskupov Slovenska, a monsignor Marian Gavenda, bývalý hovorca KBS. Sledovali ste štúdio špeciál venované kardinálovi Jozefovi Tomkovi, ktorý dnes ráno odišiel do večnosti. Bol to človek veľkých kvalít. Jeho odkaz a duchovné dedičstvo ostane tu s nami a je na nás, aby sme ho stále viac odkrývali. Pozývame vás sledovať dokumentárny film o jeho živote, ktorý v našom vysielaní bude práve teraz nasledovať. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia.